Všetkých. Čau. Zdravie. No. To je voľné. Ty vole. Som piči. Čaute. Mohli dať aj s tým čaute. Ja mu to zasvetil, hej. Vstúpi, neobliží. Všetci sme tu najebaní. Tí, čo nešli, môžu lutovať. To je tu. Rada, čábo. Máme 5 sekúnd. 1. Je tam akože cesta. Áno. Neviem, či to je troječka, alebo Tam je chata. Pošli tak, máte výstup. Na zdraví. A? Na svišťa. Čo? Zaboli sme tam, ne? Ježiš, to je dobré. Áno, máme. To mi nevadí dať do druhej. Vôbec. Ja už sa nesce. Ne. Piče. Ďalšia chata, ďalší pol deci, či 100 deci. Ne, zdraví. Nemajú už ale pedly. Čo nemajú? Svetlo? Nejakého to pohľcuje pomaly. No to stojí, ne? Či? Ja blbo. Drž. Nech sa o to možno zavesiť, víš? Držte hora niekto. No hej, môj. Aj, mám ho. Dobre, pusti. Neprestávať počuť. Asi ja nebol taká teplá mňa nikdy. Na ďalšie úspešné zimné výstupy. Že to bolo v zdraví. Živý a zdravý. Zdraví si, Bobo? To je naša izbička, fajnová. Tomu ja veľa nábuď. Áno. Na zdraví. Nebudeme cinkať, nie? A čo, jasné. Nechce sám. Sers! Čo máš rum? Jasné. Ale si zrumovateľ. Nechcete mi mať niekto píkerko fajnové? Ja som vzal vždycky kofolky. Spokojný s týmto. Pivo, ne? Toto je sikavica. Je úplne ľadové brú. Máme tu pre teba jeden odkaz. A? Hodne detí, hodne štěstí. Stačí. A my chceme tiež no, to kamaráti sme na chate, jeden je Horo, druhý je Koco, jeden je Dominik, druhý je Bobo a tretí je Igor. A tak ďalej. Jednoduchá matematika. No, čo? Že som vyzval bez alkoholu 7 týždňov, že som úplne... 7 dní? Úplne Na výške? týždňov. 7 týždňov? Dosť. Toto by som ja... Musíme použiť všetky tieto videá do toho videa. Kľudne nech má aj 10 minút, ale nech to nebude. Je hlas? To je ona? To je známe, to je pekné. Máš vkus? Dneska umrela. Žena dneska umrela. Práve. Žena dneska umrela. Práve.